kto bol v skutočnosti Jozef Gabčík. Svojimi hlasmi ste vybrali 10 najvýznamnejších osobností Slovenska. Spoznajte život ďalšej z nich. Antropoid bol samovražedná misia. Gabčík bojoval a zomrel ako hrdina. Vstúpte s nami do histórie a sledujte dokumentárny film a následnú diskusiu s odborníkmi o Jozefovi Gabčíkovi. Najväčší Slovák. V premiére, v stredu večer, na Jednotke.